na mňa. Napríklad to, aby tvoje malé tajomstvo zostalo tajomstvom. Občas si želám, aby som bola stále iba Hanou. Tak to sme dve. Cesty, vy hyeny, pustite nás. Nedotýkajte sa hviezdy, pustite. No pán. Napríklad to, aby tvoje malé tajomstvo zostalo tajomstvom. Tajomstvo? Aké tajomstvo? Už by sa skúli stará krava. Rozprávaj, oci, a nie, že ma sklameš. Očividne majú tajomstvo. Dobre, pretože titulka je pripravená. Už k nej potrebujem iba príbeh. Odhaľ to tajomstvo. Veď je najpopulárnejšou tínedžerkou na svete. Takže navrhujem, choď a zisti mi každý šťavnatý, špinavý detail o škandálnom, báječnom živote Hany Montany. Výborne, dorazte sa, zostavíme si nové týmy. Mŕtve dievča na hracej ploche. Nedarujem. Beyoncé na dvojitý zápas odriekla Music Awards v New Yorku. Si tam. To bude super. Teda nie pre Beyoncé, mala by sa nezavolať. Ale áno, strašne sa teším. A kada bude moja reč? Ako to obečie? Moja reč. Auto s prestrojením čaká vonku, takže Hana ide na veľké nákupy hneď teraz. Posledná šanca. Dobre. Miley, halo, a to moje narodeniny. Hana má malú pohotovosť. Budem tam, sľubujem. Čo povieš? Nebolo to fajn? Áno, ale ty sa trochu čudia, že mi tie veci dali. Ale prosím ťa, nevieš, akú má cenu dobre umiestnená fotka, na ktorej nakupuješ? Si hviezda, ikona. Pozrieš sa na to, dotkneš sa toho, oblečieš si to a celý svet to chce mať. Dlhujú ti to, Hana. Poveza je to tvoje. Vážne? Ešte to musím veľa učiť. Tak si nepohnem, zmeškáš lietadlo. Áno, je to tak, múdry, idem na vysokú, Tennessee University. Kde je to, dievča? Neviem sa o tom. Rozhodnúť, nie je žiadne rozhodovanie v zbytočný stres. Vezmi si všetky leny, pridáme na kopu. Dievča? Totálne potrebujem nové hodinky. To už je toľko? Nemôžem tomu uveriť, musíme ísť. 11 odkazov, Jason, dajte pre Lily. Tieto panky sú totálne pre ňu. To je fakt. Nie, prepáč, videla som ich prvá. Môžete mi ich zabaviť? Sú pre moju najlepšiu kamošku. Dnes má 16. Smiešne, sú tiež pre moju najlepšiu kamošku. Moja kamoška má 6,5. Smiešne, moja kamoška má 6,5. Smiešne. Hej, Ravenks, to je jediný pár. To nie je smiešne. Vieš ty vôbec, kto som? Ja viem, že ty vieš, kto som ja. Tak. A ty chceš? Tak si vyšli, Hana Montana. Zase robila trapa. Upokojiť? Ty sa žartuješ, to nepoznáš môjho otca. Ja ani len tak neodpustí, že som sa nerozhodla s Jacksonom. Ďakujem, musíme ísť. Ani nemám ty topánky. Som nás, že kamoška na sebe.